Dneska už zavčas rána, ešte za dlhých slnečných tieňov, sme opäť zamierili do kancelárie primátora, aby sme vám sprostredkovali najčerstvejšie informácie z prvej ruky. Príjemný dobrý deň, je opäť piatok a opäť sme si pripravili nejaký infoblok ohľadne situácie, ako to prebieha v našom meste. Troška poinformovať, čo sa zmenilo, čo nás čaká. Dochádza k postupnému uvoľňovaniu, alebo teda k návratu k normálnemu života. A teda v prvej fáze uvoľňovania a otvárania obchodov do 300 metrov štvorcových, vonkajších športovísk, trhovísk. A treba však povedať, že treba byť ešte chvíľku trpezlivý, lebo všetky tieto opatrenia budú závisieť od toho, ako bude prebiehať teda testovanie, aké výsledky budú. Ľudia už, viem, že všetci sme troška takí, že už by sme potrebovali trocha vypnúť a troška z tohto zabehaného systému, ktorý tu za posledné 2 mesiace máme, sa odreagovať. A vždy sa to dá, vždy sa dá ísť, je stále krásne počasie, dá sa ísť do prírody a tráviť tam čas, a troška sa vyvetrať si hlavu. Ja chodím veľmi často teraz a využívam každú možnosť, aby som trávil v prírode každú voľnú chvíľu, ktorú mám. Napriek tomu, že sa tá situácia troška postupne normalizuje, vždy máme čo robiť na úrade a stále pribúdajú nejaké také tie nové úlohy, ktoré doteraz nikdy sme sa s tým nestretli. Ja som už pomaly začal byť aj expert na protichemickú obranu, keď to poviem tak zľahčenie, lebo človek dostáva obrovské množstvo ponúk na rôzne dezinfekcie, či už je to ozónom, alebo suchou parou, alebo nejakými chemickými prostriedkami. A musí byť opatrný, aby teda sme nekúpili niečo, čo nemá efekt, čo nie je veľmi vhodné na použitie a hlavne, aby to bolo bezpečné. To znamená, že nie je jedno, či použijeme chlornan sodný, ktorý môžeme použiť len v exteriéri, namiesto siričitanu sodného, ktorý môžeme použiť v interiéri, v nejakých koncentráciách 5-10%. Takže stále sa snažíme dodržiavať pravidlá hygieny a pravidlá COVID-19, ktoré nám nariaduje hlavný hygienik Slovenskej republiky. V priebehu včerajšieho dnešného dňa prebieha testovanie zamestnancov zariadenia opatrovateľskej služby CILKA. A zatiaľ všetky výsledky, ktoré boli, sú negatívne. Popri testovaní našich zamestnancov boli testovaní aj občania Revúcej, ktorí prišli do kontaktu s osobou s teda potvrdenou infekciou COVID-19, ale ich výsledky boli všetky negatívne. Spomínal som v poslednom vstupe aj prípravu na mestské zastupiteľstvo. Úspešne sme otestovali aj pre prípad potreby videokonferenciu s hlasovaním, so všetkým, čo k tomu patrí, keď by bolo teda nutné využiť aj túto formu na mestské zastupiteľstvo. Mestské zastupiteľstvo bude podľa nariadenia hlavného hygienika, keď dodržíme všetky podmienky, môže byť aj riadne mestské zastupiteľstvo, teda také, ako na aké sme zvyknutí. Bude však bez prístupu verejnosti. Verejnosti, samozrejme, záznam z tohto zastupiteľstva bude včas poskytnutý prostredníctvom internetu na stránke mesta. Chcel by som ešte spomenúť prístup vlády Slovenskej republiky. A trocha ma mrzí to, akým spôsobom nás nechali v tom samých, teda myslím samosprávy, kde my plníme všetky teda prenesené kompetencie štátnej správy a snažíme sa zabezpečiť chod mesta, ale bohužiaľ musíme to vykryť z tých peňazí, ktoré máme, a tie peniaze, ako som aj spomínal, nie je ich veľa, nedostávame plnú sumu a musíme ich použiť na všetko, aby sme zabezpečili. A mne príde veľmi také neseriózne a nelogické, že prečo by sme, ako som aj spomínal, že by sme mali ísť na 80% a teda ukrátiť zamestnancov úradu o ich peniaze, alebo teda na ich platoch,
A sanovať za tie peniaze, ja neviem, zber odpadu alebo ostatné úkony, ktoré v meste fungujú a musia fungovať. Takže ja dúfam, že tá situácia sa ešte zlepší, že príde aj na nás, že nebude to všetko len o malých, veľkých podnikateľoch, ale bude to aj o samosprávach, však aj my sme veľkí zamestnávateľia a aj my sme v podstate tu občania, ktorí sa podieľajú na fungovaní štátu a hlavne samospráv. Takže ja dúfam, že tá situácia, tak ako sa nám zlepšuje všade vo svete, tak sa zlepšia aj u nás a že Združenie miest obci Slovenska, ktoré intenzívne jedná s vládou, nám vyrokuje naozaj nejaké tie podmienky, aby sme mohli aj my ďalej spoločne fungovať. Na záver taký pozitívny odkaz. Ja dúfam, že sa nám podarí čoskoro zbaviť sa týchto rúšok, pri ktorých nám odstávajú uši, a že budeme sa vedieť na seba usmiať, že budeme sa vedieť pozdraviť, potriasiť ruky, tak ako to bolo kedysi. A možno to chvíľku ešte potrvá, ale nebude to na veky. Ďakujem pekne a prajem pekný deň. Od Muráňa do Revúce bystrá voda preteká. Našiel som si švárne dievča, našiel som si zďaleka, našiel som si švárne dievča, našiel som si zďaleka. Neni ona z mokrej lúky, neni ani z Turšoka, lež mi padlo v lúbeníku, pekné dievča do oka. Lež mi padlo v lúbeníku, pekné dievča do oka. Už z večerí krajšie dievča nenájdete v celom šírom Gemeri. Krajšie dievča nenájdete v celom šírom Gemeri. Zajtra pájdem do Revúci, kúpim zlatia prstene, bude svadba v Lubeníku ešte tejto jesene. Bude svadba v Lubeníku ešte tejto jesene. V druhej časti dnešného vydania prinášame trochu folklóru na príjemný víkend. Sprostredkúvame vám vlaňajšie júlové vystúpenie folklórneho súboru Likovec a detského folklórneho súboru Likovček na dňoch mesta Tisovec.
Ďakujem, dievčatá.